všetkých na tlačovej besede Odborového zväzu KOVO. Som rád, že sa stretávame v takomto počte. Chceme vás informovať o situácii v ICA Svidník. So mnou sú tu spolu aj kolegovia. Kolega Janko Šlavka po mojej ľavici je člen predsedníctva Rady Odborového zväzu KOVO, ktorý má na starosti odborovú politiku v Košickom kraji. Po mojej pravici je predseda odborovej organizácii ICA Svidník Michal Vyravec, ktorý je zároveň aj členom Rady Odborového zväzu KOVO. Ja sa volám Jozef Balica a som členom predsedníctva Rady Odborového zväzu KOVO. Ja mám presne na starosti Prešovský región, ako aj samotnú organizáciu, o ktorej bude reč. Takže toľko snáď na úvod. My sme sa poslednýkrát stretli, ak si spomíname, na tej akcii, alebo krátko si priblížim, pred Vianocami, kedy sme robili štrajkový protest pred samotnou firmou. Odtedy došlo k určitému posunu, niektorých vecí chceme vás preto aj podrobnejšie informovať, ako aj o ďalších zámeroch Odborového zväzu KOVO pri riešení situácií v tejto spoločnosti. Odborový zväz KOVO pôsobí v spoločnosti ICA od októbra 2014. Odkedy sme tam nastúpili, začali sme určitým spôsobom monitorovať tie problémy, ktoré tam nastali. Problémov je tam viac než dosť, ale postupným spôsobom si myslím, že to nejakým spôsobom vyriešime tak, aby aj firma sa mohla perspektívne rozvíjať, aby riešila aj nezamestnanosť. A na tom prvom stretnutí, pokiaľ si spomínam, tak pán Bukalo, majiteľ firmy, dokonca hovoril o navyšovaní zamestnanosti v tejto spoločnosti, čo bola veľmi dobrá správa pre mesto, ale aj vôbec pre celý región ako taký. Akútne problémy, ktoré sme upozorňovali pred Vianocami a na sklonku minulého roku 2014, bolo predovšetkým nevyplatenie miest vo výške 6 dní na zamestnancov, potom takisto aj nevyhovujúce pracovné podmienky, upozorňovali sme predovšetkým na nízke teploty na pracoviskách. My sme žiadali na tom štrajkovom proteste, aby boli doplatené 6 dní do Vianoc, pretože sme upozorňovali na ten sociálny rozmer a predovšetkým na výpadok peňazí v rodinných rozpočtoch. Vyzvali sme zamestnávateľa, aby rešpektoval túto našu požiadavku. Situácia je taká, že to nerešpektoval. Dali sme aj podnet na inšpektorát práce v tejto súvislosti. Pokiaľ mám informácie z inšpektorátu práce, sme sa informovali, nesplnil ani záväzné opatrenia, ktoré hovorili o tom, že do 10. februára by mal vyplatiť tých 6 dní. Náš podnet bol opodstatnený, skonštatoval to inšpektorát práce. Aktuálne situácia je taká, že zamestnankyne a zamestnanci firmy ICA majú vyplatené 2 dni z tých 6, čiže zostal zbytok 4 dní v celkovej sume asi 18 000 eur. Pre firmu si myslíme, že to nie je veľký peniaz, pre zamestnankyne áno, pretože sú tam veľmi nízke platy, oni sú odmeňovaní v drvivej väčšine minimálnou mzdou. To znamená, že my preto požadujeme, aby firma stále plnila svoje záväzky v zmysle zákonníka práce a preto sme aj požadovali a stále trváme na tom o okamžitom doplatení aj tých zbývajúcich 4 dní. Medzi tým oni požiadali inšpektorát práce o odklad. Máme informácie, že im inšpektorát práce vyhovel vyplatiť tie 4 dní až do mája 2015. Nechcem to nejak zvlášť komentovať, lebo je to výrok inšpektorátu práce a my to musíme len rešpektovať a akceptovať, berieme to na vedomie, aj keď s tým nesúhlasíme. Ďalej sme dali podnet na inšpektorát práce ohľadom nesprávneho a nespravodlivého odmeňovania drvivej väčšiny zamestnancov a zamestnankyň firmy ICA v súvislosti s tým, že od 1. januára je nová minimálna mzda, ako aj nové minimálne mzdové nároky. Inými slovami, len veľmi krátko to priblížim. Zamestnávateľ nemá vybavenú povinnosť tým, že vyplatí iba minimálnu mzdu vo výške 380 eur v tom prvom stupni, ale zamestnávateľ je povinný vyplácať za vykonanú prácu na základe toho, do akých minimálnych mzdových taríf je tá, ktorá pracovná profesia zaradená.
A v tomto prípade je nesprávne zaradenie podľa názoru odborového zväzu KOVO aj podľa našich právnikov a ekonómov. Veľká časť zamestnankyň a zamestnancov je odmeňovaná práve iba minimálnou mzdou v prvom stupni. Podľa nášho názoru a posudku má byť druhá väčšina zamestnancov minimálne v druhom stupni minimálnej mzdovej náročnosti. To znamená, mali by byť vyplácaní mzdou minimálne 452 eur. Oni momentálne dostávajú 380 eur, je to veľmi veľký rozdiel na ich veľmi nízke platy. V tejto súvislosti sme dali podnet na inšpektorát práce, pretože sa naozaj jedná o veľký počet zamestnancov. Inšpektorát práce už aj začal konať. Máme iba predbežné výsledky, pretože musí preskúmať charakter, náročnosť jednotlivých pracovných profesí, jednotlivých pracovných operácií a podľa toho sa aj rozhodnúť. Podľa predbežných informácií je náš podnet z veľkej časti opodstatnený. Ale teraz hovorím naozaj iba o predbežných výsledkoch, pretože posledný krát, keď som včera rozprával s inšpektorom práce z Prešova, tak štvrtok tam znovu idú vykonať kontrolu, ďalšie šetrenie, tak, aby potom nejakým spôsobom vydali svoje rozhodnutie. Ďalší posun nastal v tom, že na sklonku roku 2014 a na začiatku roku 2015 vstúpil do hry minoritný vlastník, inžinier Koudelka, bývalý riaditeľ ešte spoločnosti, tuším, SVIP. Za jeho pôsobenia sa firma veľmi dobre rozvíjala, zamestnanci majú veľmi dobré referencie, dobré spomienky na ňo. On ako minoritný vlastník sa podujal, už je teraz mimo, je na dôchodku, sa podujal riešiť túto situáciu, leží mu na srdci osud firmy, ako aj ďalšia perspektíva. Ponúkol odborovému zväzu KOVO, ale aj zamestnancov ozdravný plán firmy, tak aby firma lepšie produkovala, prosperovala, tak aby ďalej zamestnávala, aby zamestnanci boli odmeňovaní spravodlivejšou mzdou. Aj on vidí veľké rezervy práve v tom, že zmenil sa tu systém riadenia organizácie práce s negatívnym dopadom vôbec aj celkové na tú klímu v tej spoločnosti. My sme si inžiniera Koudelku minulý týždeň aj vypočuli, aj celý závodný výbor bol prítomný a on nám detailne popisoval, akým spôsobom by mala firma ďalej napredovať. Nebolo to nič nejak nové, pretože už to tu bolo zavedené. Čiže on len chce prejsť k tomu osvedčenému zavedenému, čo už tu bolo. Taliansky vlastník má aj preklad tohto návrhu, študuje to momentálne, skúma v Taliansku, neviem, aký je jeho postoj, pretože na ňom bude záležať. Či príjme tú zmenu riadenia organizácie práce, alebo teda nepríjme. Čakáme na to, čo bude ďalej. Inžinier Koudelka prejavil určitým spôsobom takú tú aktívnu účasť na celom tomto procese. My to podporujeme, pretože naozaj ide aj nám o to v prvom rade, aby bola zachovaná zamestnanosť, ale v druhom rade samozrejme, aby bolo spravodlivé odmeňovanie, aby ľudia dostávali za svoju mzdu, za svoju odvedenú prácu takú mzdu, ktorá im patrí a predovšetkým, ktorá im zabezpečí dôstojnú životnú úroveň. Mzdy ICA sú veľmi nízke. Tretinu zárobku väčšina zamestnancov a zamestnankyň dá na dopravu, na cestovné, ďalšie zbytok dajú na stravu, na potraviny a to je celé. A čo sa týka zabezpečenia bývania, nákladov na energie, na telefóny a na ďalšiu reprodukciu pracovnej sily neostáva nič. Vôbec sa divíme všetci, ako môžu prežiť z takýchto nízkych platov. Toto taliansky investor neberie do úvahy, upozorňujeme na to stále. Bohužiaľ, tak sa nám zdá, to nie je len prípad vo firme ICA, ale aj niektorých ďalších, nechcem všetkých házať do jedného vreca, ďalších zahraničných investorov, že nás berú ako vlastnú pracovnú silu. Sa mi niekedy aj zdá, aj po tom, čo máme skúsenosti aj z tých iných podnikov, že skutočne nás zaraďujú ešte svojou výkonnosťou a vlastnou pracovnou silou nejakým rozvojovým krajinám alebo banánovým republikám, pričom ale majú tu veľmi dobré zisky. No a toto je pre nás ale nepriateľné, samozrejme. Do celého toho vstúpil ešte tretí problém, a to sú medziľudské vzťahy. Pán Vanzan, taliansky riaditeľ alebo riaditeľ spoločnosti, pochádza z Talianska, má neadekvátne správanie k zamestnancom, k zamestnankyniam,
ponižuje ľudskú dôstojnosť, objavujú sa tam aj črty psychickej šikany, s čimi nemôžeme súhlasiť. Som presvedčený na 100%, že takýto manažér by sa v Taliansku takto nesprával k talianským zamestnancom. Úcta, určitým spôsobom vážiť si to, čo ľudia pre nich robia, tak prakticky toto tam vôbec nie je. Má to veľmi vážne psychické dopady a dokonca sa objavili aj prípady zdravotných problémov niektorých zamestnancov, predovšetkým žien. Predsa len muži by si to možno s nimi inak vybavili niekedy. Ale ženy to nesú veľmi často, objavujú sa prvky a máme informácie priamo od zamestnankyň, že niektoré odmietajú chodiť do práce kvôli tomu psychickej záťaži, kvôli práve tomu stresu z jeho správania. Chceme ho upozorniť na jeho správanie, ale aj talianskeho vlastníka, nech ho napomenie, alebo nech sa ide takto správať do Talianska k talianským ženám a zamestnancom. Dneska, to len tak na odľahčenie poviem, zhodou okolností sa začína Veľký pôst, popolcová streda, možno, že by aj stalo za to, aby pán riaditeľ išiel večer na popolec, na popol a aby sa kajal za svoje správanie k ženám, pretože tieto ženy si vôbec to nezaslúžia, absolútne. Čo sa týka tých teplôt na pracovisku, treba povedať, že jednoducho nie je to vyhovujúce. Jedným kotlom alebo výmenníkom sa vytápa firma cez noc, ráno sa odstavuje kúrenie a potom vyrábajú technologickú paru na žehlenie. To sme nikdy ešte takto nezažili, aby takto firma pracovala. Keď je teplo vonku, dá sa to ešte ako tak uniesť. Keď sú také mrazy ako aj dnes, že aj cez deň sú minusové teploty, ťažko sa robí v takýchto podmienkach. Ženy pracujú vo vetrovkách, mikinách, sú tam nízke teploty, no ale ukazujú obrovskú obetu a vôľu naozaj tie ženy, že chcú pracovať aj za takýchto podmienok. Som veľmi smutný z toho, že tu bola vykonaná kontrola hygieny a teplôt na pracoviskách. My sme to neiniciovali, ale na základe vášho upozornenia tam bola hygiena. A údajne sa vyjadrovala tak, že treba sa viac hýbať a odkladala ich na deky, aby si zobrali deky. No tak čo toto má byť za správanie jedného štátneho kontrolného orgánu, pokiaľ je toto pravda? My zopakujeme takýto podnet a už to podáme my ako odborový zväz KOVO na to a budeme žiadať, aby aj oni zaujali adekvátny postoj, ale nie taký, aký údajne zaujali. Toto jednoducho je pre nás nepriateľné. Takže toľko som vám v stručnosti opísal celú tú situáciu, ak by som to mal zosumarizovať a zhrnúť, počiarknúť. Naozaj ide nám o to, aby naďalej firma fungovala, pracovala, aby ľudí zamestnávala. Aby boli seriózne vzťahy medzi zamestnávateľom, vedením firmy a zamestnancami, aby boli spravodlivé mzdy. Preto to si myslím, že aj niekedy modifikujeme tie kroky odborového zväzu KOVO. Neženieme to na hranu. Samozrejme, že sú otázky a čo so štrajkom. Vysvetovali sme aj ženám, aj tým zamestnancom, že ten štrajk sám o sebe im nevyplatí tie mzdy, ktoré sú zadržané, ale má vyvolať určitý tlak a nespokojnosť s tou situáciou, ale v každom prípade chceme, aby firma produkovala. Preto ich aj nevyťahujeme z pracovného procesu. Ale pokiaľ situácia sa nebude opakovať, samozrejme, že pristúpime aj k tým radikálnejším krokom a nevylučujem aj štrajk ako výraz určitej nespokojnosti, možno aj nejakú blokáciu ciest, veľmi symbolicky, tak aby aj verejnosť videla, ako pracujú zamestnanci, ktorí sú vlastne stáďa a z okolia. Čiže znamená, že toľko takú sumarizáciu, možno krátko, ak ma chce ešte doplniť predseda odborovej organizácie Michal Viravec, pani Janko, a potom by sme dali priestor na otázky. Ďakujem pánu Balicovi. Pán Balica povedal prakticky na 99% všetko, čo už mal povedať. Situácia je taká, ako ju presne popísal. Snažili sme sa od toho októbra, odkedy sme vstúpili do tejto spoločnosti, napraviť všetko to, čo sa tu už deje dlhé obdobie. Pokiaľ máme informácie, to trvá tak 10 rokov tento marazmus. Ja sa vôbec čudujem, že tí ľudia vôbec vydržali tak dlho robiť v takých podmienkach, katastrofálnych podmienkach, a najmä v zimnom období. Trápi nás to, pretože v okolí tohto regiónu sú vážne slušní podnikatelia, dobrí podnikatelia, patrí im česť a vďaka, že vytvárajú
dobré pracovné prostredie, dobré podmienky, nie sú s tým problémy, vyplácajú mzdy na čas a sú to na tento región veľmi slušné mzdy. Mrzí nás, pretože taká firma, ako ju riadil bývalý inžinier Koudelka, bola na Vyselni táto firma, produkovala veľmi dobré veci, veď spustu ľudí dodnes nosí ich výrobky a si ich chváli. Pracovné podmienky boli na vysokej úrovni, technologická disciplína bola na vysokej úrovni, firma bola dávaná ako za vzor na východnom Slovensku, čo sa týka organizácie práce a sociálnych podmienkoch a aj mzdoch. Všetci tí, čo to nezniesli, to riadenie talianskej spoločnosti prakticky odišli z tejto firmy. Boli to vysokí odborníci, škoda ich, pretože teraz chýbajú na pracovisku. Ale tí, čo tu zostali a tvrdo bojujú aj s tým, čo tu je, pretože inú asi možnosť nemajú, keď sa rozprávali viackrát v závodnom výbore, aj s tými ženami, prečo to trpia ešte, prečo neodídu aj oni, keď ľudia odchádzajú a nezniesú tie podmienky, ktoré tu sú. No kde pôjdu? Majú deti, majú rodiny, potrebujú nejako žiť. Ale žiť treba dôstojne, slušne, aby nielen prežívali, ale aby aj slušne žili. Preto robíme všetky tie kroky, aby sa to napravilo. Dúfame, že tie krivdy sa napravia, že tie mzdy budú vyplatené. Pán Balica, ako spomenul, budeme aj my ešte rokovať, on to ešte nedokončil, aj s inšpektorátom práce, pretože nesúhlasíme s tým, aby tie 4 dni sa doplatili až v mesiaci maj, pretože môže nastať taká situácia, že do konca mesiaca maj ten vlastník, ktorý vlastní terajšiu spoločnosť ICA, SRO, Chodeva, nemusí prežiť dovtedy do mája a môže nastať to, že zatvorí tú firmu a ľudia nebudú mať tieto mzdy vyplatené. Ostane to zase na pleciach štátu, to vyplatí z garančného fondu, nedaj Bože pri skončení tejto spoločnosti, alebo sa budú hľadať iné formy. Toho sa my nechceme dožiť, preto naďalej trváme aj spolu so celým závodným výborom, aby naďalej zamestnávateľ vyplácal vždy v každom mesiaci jeden deň, čiže 4 mesiace by boli do tohto mája a tak by bolo vlastne vyrovnaný ten dlh voči zamestnancom. Každý mesiac po jeden deň. Nemôžeme nechať na ten máj, pretože nevieme, čo nám ten máj prinesie. Je to ešte čas a nechceme sa toho dožiť, aby firma sa zatvorila a aby ľudia nemali vyplatenú mzdu. Tak už tu bolo spomínané, sú to veľmi nízke mzdy, firmu to nemá čo položiť a myslíme si, že tá produkcia, ktorá momentálne beží v spoločnosti, úplne postačuje na to, aby tie 4 dní majiteľ vyplatil. Z mojej strany všetko, ďakujem. Ja len na dokreslenie o tej určitej loajálnosti zamestnankyň. Nestretáme sa s tým často a ja som to už viackrát povedal. Zamestnankyne sami súhlasili so sprísnením noriem, aby viac aj vyrábali, aby viac produkovali. Pretože zamestnávateľ stále hovorí o nízkej ekonomickej výkonnosti a tak ďalej a tak ďalej. Ale k tomu je potrebná naozaj aj tá dobrá organizácia, riadenie práce. Výrobky z tejto firmy sú veľmi kvalitné. Naozaj na veľmi vysokej úrovni, predávajú sa za niekoľko 100 eur, stojí sako, nohavice a tak ďalej, lebo je to skutočná kvalita, ale treba aj ženy zaplatiť. Nie ako niekde v Thajsku, alebo z Malajzie, alebo z kadiaľ, že lacné šijú tam nejakých tých podradných podmienok a dostanú zo pár eur na mesiac. Nie je to možné, musí byť aj adekvátna odmena za také čosi. Ešte jednu myšlienku, alebo 2 myšlienky povie Janko Šlavka, kolega. Ďakujem pekne. Ja by som snad len mojou prítomnosťou tu dnes a mojou prítomnosťou v decembri v podstate ide o to, že zväz ako celok, nie len tento región, Jožkov Balicov región, alebo Košický región, teda môj sa zapája do tejto iniciatívy alebo do tohto boja, lebo takýchto zamestnávateľov odsudzuje zväz ako taký samotný úplne všade, nie len na východnom Slovensku, ale aj na západe, kdekoľvek sa objaví takýto človek alebo takýto zamestnávateľ, ktorý zneužíva zamestnancov vo svoj prospech a proste tú dôstojnosť tých ľudí, ktorí pre ňo vyrábajú zisky nejak ponižuje. Tak v decembri na tom protestnom mítingu vonku vyjadrili základné organizácie z môjho regiónu podporu tejto firme. Je to prejav toho, že solidarita v rámci odborových zväzov alebo odborového zväzu Kovo samotného
je na takej úrovni, že sa vieme podporiť, vieme sa pomôcť a jedine tým, že zamestnanci cestou odborových organizácií sa budú držať svojich požiadaviek a jedine spoločnou silou vedia vlastne vystúpiť voči zamestnávateľom ako takým. Takže ja by som len touto cestou teda mojou účasťou tu dnes podporil kolegov a verím, že dotiahneme to do úspešného boja teda do konca a tie ženy dostanú to, o čo prišli v tom minulom roku. Ďakujem pekne, aj také inšpiratívne myšlienky kolega povedal, to ma aj tak napadlo. Celkové na Slovensku je veľmi nízka ochrana zamestnancov. Zvýšilo sa porušovanie pracovnoprávnych predpisov o viac než 20%. Tak sme porovnávali jedno obdobie oproti poslednému obdobiu a sú to oficiálne štatistiky Inšpektorátu práce. Tú šikanu, ktorú som spomenul, napríklad vôbec nerieši, alebo takmer vôbec nerieši zákonník práce. Čiže znamená, že musíme určitým spôsobom ísť aj do nejakého legislatívneho procesu, aby došlo k väčšej ochrane zamestnancov, zamestnankyň, aby si toto zamestnávateľia nemohli beztrestne dovoliť. Čiže znamená, že aj toto poukazuje vlastne na tento prípad. No a uvidíme, ako sa ďalej bude vyvíjať situácia. Jeden taký možno odkaz pre všetkých zamestnávateľov, tak podobne ako aj my, a nekompromisne vystupujú za práva práve tých zamestnancov. Čiže znamená, že tam je tá cesta, odborový zväz KOVO chce robiť aj určité také reklamné nejaké aktivity na to, aby skutočne podporili zamestnancov na tú zvýšenú odborovú organizovanosť. Bohužiaľ je obrovský strach. Je obrovský strach, ja som zažil aj vlastne ten minulý režim, takýto strach za bývalej totality nebol, ako je teraz. Existenčný. A sa na toto vsádza. Práve na toto, ak sa ti nepáči, môžeš ísť. A dokonca sa nechajú kúpiť aj slovenskí manažéri mnohí a tiež hovoria, ak sa to nepáči niekomu robiť za minimálnu mzdu, pán Balica, nech ide. Tak hovorím, ale takisto môže aj on ísť a nedodržiava legislatívu a slušné normy správania sa voči zamestnancom. Takto my nemôžeme postaviť otázku, že ak sa niekomu nepáči, nech ide. Pretože z ľudí sa stanú nevoľníci, doslova otroci a skutočne ono sa nechce používať veľmi to slovo, ale mnohí ľudia sú vykoristovaní. Ako to inak len nazvať. Preto našim zámerom aj vôbec pôsobením odborového zväzu KOVO na Slovensku je upozorňovať predovšetkým na takéto neprístojné situácie a žiadať od štátu, od výkonnej moci, aby robila nápravu. My nemáme v rukách exekutívnu moc. My ako odborová organizácia upozorníme na tieto situácie, dávame podnety a to, čo vás potom aj informujeme, dostávame celé prípady situácie pod neformálnu kontrolu prostredníctvom vás, za to, že naozaj aj stále vám poďakujem, aj teraz ďakujem, že sa tomuto venujete. No a takýmto spôsobom sa nám darí aj dosiahnuť pokroky a vy to veľmi dobre viete, lebo nestretávame sa teraz prvýkrát, stretli sme sa aj pri šičkách vo Vranove, kde dostali po 1800 € prieme na ruku a tak ďalej, tiež tam taliansky investor sa budú zaplatiť. Čiže znamená, že toto je naše nejaké pôsobenie. Nech sa páči, nám teraz priestor pre otázky, pýtajte sa, čo ešte by vás zaujímalo, čo by som mali dopovedať. Nikola plus jeden deň. Vravili ste, že ste vstúpili do jednania od októbra 2014. Kedy ste sa dozvedeli o psychickej šikane? Čo sa týka tej psychickej šikany, ono vlastne už v tých prvých stretnutiach, my sme mali tých zhromaždení asi možno 5-6 zhromaždení, len viete, tam je 1000 problémov, ako sa hovorí. Tak stále najprv ich pálili tie mzdy, toto bolo predovšetkým prioritné, potom teploty na pracoviskách, pretože prišla zima a ten psychický problém, alebo áno, šťastie aj psychický teror bol signalizovaný teraz na tom poslednom stretnutí po novom roku, kedy skutočne bolo potrebné tam riešiť nejaké pracovné problémy a zamestnankyňa poukázala na niečo, tak sa na ňu vyvrieskal a skutočne takým tým hulváckým spôsobom, takže žena odišla plakať niekde na vecko. Takže toto bolo teraz takto, ale toto nie je prípad nový, že to teraz sa takto začal správať. Ja si myslím to a nevedieme teraz rozhovory o tomto, že odkedy, dokedy a presne, pretože hovorím, hlavne riešime teraz tie nové otázky, ale signalizované to bolo viac menej aj v minulosti, ale hlavne teraz. Preto vlastne aj chceme takto upozorniť. Je to také jednoduché, lebo to treba už niekoho vysvietiť, ja som aj povedal meno, pán Vanzan, riaditeľ spoločnosti.
A napíšeme list na ňo a napíšeme list aj do Talianska. Nie je možné takéto správanie ďalšie. Nech sa páči, ďalšie otázky. Dokážete, Černý Mároš Arteves, dokážete zmeniť to rozhodnutie inšpektorátu práce, ktoré im dalo dokument nejaké akože rozhodnutie o tom, že do konca mája to môžu vyplatiť? Alebo viete, že to dokáže zvrátiť? Čo tam, aké argumenty uvedú? Viete čo, jednáme, hovoríme o našich postojoch, stanoviskách, my nemáme žiadne výkonné právomoci voči tomuto a argumentujeme. Tak aj teraz hovoríme o tomto, že prečo, čo nás vedie k tomuto a stále je to ale na inšpektorátu práce, ako on v konečnom dôsledku sa rozhodne. Ak by ste ešte mohli vysvetliť tú zmenu organizácie práce, v čom to spočíva tak laicky povedané, či viac tej práce, menej, alebo ináč usporiadaná, alebo... No, predovšetkým tam dôjde určitej zodpovednosti za výkon práce konkrétnych zamestnancov. Momentálne to je tak, poviem na ilustráciu, ak kolega ušije 200 kusov saka a ja 20 kusov saka, máme rovnakú mzdu. Vôbec to nič nerobí. Alebo nepracujem, som na, ja neviem, alebo kde, stále máme rovnakú mzdu. Čiže znamená, že v prvom rade princíp zásluhovosti a určitej výkonnosti, kto koľko urobí, potom takisto aj kvalita. Takisto veľmi veľké rezervy sú v zabezpečení priebežnosti výroby, čo znamená, že určitá predvýroba, musí tam byť niečo, už rozpracovaná výroba. Tak, nie je možné, aby ženy prišli ráno do práce a čakajú na to, než im tá predvýroba alebo tá rozpracovaná výroba, tá prvá operácia dá výrobky, hej, aby oni mali potom čo robiť. Čiže znamená, že toto musí byť zabezpečené plynulejšie. No a takisto, čo im spôsobuje problémy, sú výpadky energií. Aj minulé ženy odišli domov, pretože, ja neviem, nešla para alebo čosi podobné. To nie je možné také niečo. Ženy hovorí, že my chceme stále pracovať, my sa nechceme ulievať, ale aby bolo čo robiť, aby bolo s čím robiť. No a k tomuto má prispieť tá zmena organizácie práce. Inžinier Koudelka hovorí, že mohlo by to ísť, ak to nepôjde, aj on to vidí blede. A ešte posledná otázka, majú v podstate na čom robiť, lebo na tom štrajku bolo povedané, že tá technológia je tiež nejaká zastaraná a tak ďalej, že nemajú nejaké možno materiály, alebo neviem, aj tie stroje, že nie sú také, predsa len už možno aj dosluhujú, neviem, ako to tam bolo obnovované, to už je širší problém toho vôbec, či to môže fungovať. Kritické výhrady boli znesené aj ku kvalite, ale aj dokonca k zbytočným nákupom. Že boli kúpené nejaké technológie, ktoré sú tam, stoja a nevyužívajú sa. Ja to teraz neviem presne povedať, ale oni mohli povedať. Čiže znamená, že aj tí zamestnanci sami dávajú inšpiratívne nápady, ako zlepšiť, ale bohužiaľ nezaoberajú sa týmito nápadmi talianskí vlastníci. Ja sa chcem opýtať na tie teploty na pracovisku, že či máte zdokumentované, ako klesli tie teploty v tých uplynulých chladných dňoch, ako sa asi pohybuje teplota teda v tomto závode? Vlastné merania sme nerobili, ale prakticky tam pohybovali sa tie teploty, ja som to aj, tuším, aj hovoril vtedy, oni si to aj sami zmerali, tie ženy okolo 10-15 stupňov podľa toho, že koľko bolo. Potom v našom upozornení, aj vašom upozornení, nastal ten zvrat, že zamestnávateľ začal topiť cez noc, lebo predtým aj netopil. A pondelok, keď prišli, tak samozrejme, že bolo vypnuté, v sobotu, nedeľu, no tak prišli do chladného a sa čakalo celý deň, zakiaľ sa zatopí. Teraz nastala zmena v tom, a to je, hovorím, aj pomoc, aj vaša, aj naša, sme na to upozornili, že už sa v noci topí a ráno sa vypína topenie. Lebo hovorím, už potom sa tá para používa na iné účely. Toto nastala tá zmena, ale to k obedu už to vychladne. Jednoducho a po obede, ženy tam robia do 16. hodiny. A tu nejde o toto teraz niekoho buzerovať za to, že nedodržiavate teploty, ale jednoducho musí byť primeraná teplota, aby človek mohol podávať určitý výkon a sú, hovorím, ženy zvlášť v niektorých tých svojich týchto funkciách, znamená, že musia byť potom aj tie teploty, pretože potom aj sú marotky. To nie je, že sa vyhýbajú práci, lebo zamestnávateľ tvrdí, že nechcú pracovať a idú na marotky a využívajú paragrafy, ale ničo. Vôbec nie. Neskúma sa opodstatnenosť, že naozaj oni majú zdravotné problémy. Preto hovorím, že som rozčarovaný z kontroly hygieny, ktorá tam hovorila, že je všetko OK, že je všetko v poriadku. No nie je to v poriadku. Oni tam prišli v podstate, ak môžeme len v ten deň, kedy to boli merať a upozornili toho majiteľa, že prídu, lebo oni to musia z zákona upozorniť ho, čiže on tam natopil vtedy a je to taký začarovaný kruh, že ináč sa to nedá, že hoci to vždy natopí, asi keď tam prídu a to ani nemerali, len skontrolovali, lebo nemajú možnosť merania. Toto aj neviem, že ako len skonštatovali a
Oni povodili tam, kde oni chceli. Ja vás privediem tu je zatopené, ale tam hore už nepôjdem a tam nie. A napríklad v sklade, vtedy evidentne ich aj upozorňovali zamestnankyne. Však príďte do skladu, len sa pohybujte, len pracujte. Takéto odkazy, neprofesionálne. Čiže znamená, že samozrejme, že to bolo vôbec nezvládnuté a preto aj chceme dať my podnet s tým, aby sa kontaktovali s našimi zástupkyňami, ktoré tam sú, aby oni uviedli na tie kritické momenty, na čo merať teplotu tam, kde je dobrá. Tam treba zmerať teploty, kde je nevyhovujúca. Kedy plánujete podať ten podnet na hygienu? Je podnet, tak sa dohodneme s kolegom výrobcom, môžeme aj dnes, hneď po skončení tlačovej besedy, je to tu na